Vítajte všetci v sezóne 31 v Brawl Stars a v tomto videu vám ukážem všetko, čo je nové v novej sezóne 31. Poďme na to. Ako prvé vám ukážem nového brawlera Kenjiho, ktorý je brutálne OP. Ako možno viete, tak každú sezónu sa resetuje Brawl Pass. Túto sezónu sa to stalo takisto a konečne predali na Surge'a nový skin a myslím si, že je to jeden z najlepších Surge skinov ever, ktorý pridali do Brawl Stars a akože fakt je pekný, akože bomba. Halloween je už za rohom, tak Brawl Stars sa už pripravuje na Halloween, takže pridali toto pekné pozadie do Brawl Stars lobička. Je fakt pekné, musím uznať. Kedy nie sú výnimkou, lebo sa resetovali, takže keď si bol v Masters, tak si znova v bronze. Keď pridali nový random mod, ktorý je Gadget Club. Ešte počas tejto sezóny príde veľa halloweenských skinov do Brawl Stars, ale zatiaľ je toto pre novú sezónu všetko. Majte sa, čaute.